Dobrý deň, vítajte v Lidl cukrárni. Ak ešte stále premýšľate, čo upiecť na Vianoce, mám pre vás skvelý tip na obľúbenú slovenskú klasiku. Kokosové fúkané rožky a medvedie labky. Obe cestá je najlepšie pripraviť deň vopred, oveľa lepšie sa nám s nimi bude pracovať. Začneme prípravou cesta na medvedie labky. Všetky suché ingrediencie preosejeme. Múku, práškový cukor, pridáme kakao a na ochutenie koreniny. Mleté klinčeky, škoricu, kôru z citróna a soľ na zvýraznenie chuti. Všetko premiešame. Pridáme ešte mleté orechy. A k suchým ingredienciám pridáme žltky a maslo. V robote s nadstavcom lopatka vymiesime kompaktné cesto. Hotové cesto zabalíme do fólie. Takto zabalené ho necháme do ďalšieho dňa odležať. Pokračujeme prípravou cesta na fúkané kokosové rožky. Opäť suché ingrediencie preosejeme. V múke pridáme soľ, sódu bikarbónu a práškový cukor. K suchým ingredienciám pridáme maslo. Ešte prisypeme strúhaný kokos a cesto vymiesime do hladka. Aj toto cesto zabalíme do folie a necháme odležať. Kovové formičky sme vymazali bravčovou masťou a teraz ich budeme plniť vychladnutým cestom. Formičku naplníme cestom skoro po okraj a do stredu urobíme palcom malú jamku. Labky pečíme pri teplote 170 stupňov, približne 5 až 7 minút. Cestom naplníme aj formičky na rožky. Tie sme tiež vymazali bravčovou masťou. Budeme ich však plniť inak ako medvedie labky. Plníme ich len do polovice. Je potrebné vytvoriť veľkú priehlbinu, aby sa rožky mohli nafúknuť. Cesto je trošku sypkejšie, ale dá sa do formy ľahko utlačiť. Fúkané kokosové rožky pečíme tiež pri teplote 170 stupňov približne 12 minút. Upečené čajové pečivo necháme mierne vychladnúť a ešte vlažné vyberáme z formičiek. Obalujeme v zmesi práškového a vanilkového cukru.
Medvedie labky máme hotové a fúkané kokosové rožky budeme ešte namáčať do čokolády. Vychladnuté ich vyklopíme a konce namáčame do zmesi čokolády a kokosového oleja. Dnes sme si spoločne pripravili dva druhy čajového vianočného pečiva, ktoré na našom vianočnom stole určite nesmú chýbať a verím, že inšpirujú aj vás. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.